Takže ideme na bod číslo 11. Bod číslo 11. 10 bola stiahnutá. Áno, nech sa páči, informácia o vrátení kúpnej ceny 53 601 eur s príslušenstvom z nezaplatenej kúpnej zmluvy uzatvorenej medzi mestskou časťou Bratislava Dubravka a Igorom Lavajom s manželkou. Takže ja už som úvodne hovoril, že sme prišli nejakým rozsudkom o nejaké peniaze. Pokiaľ budete chcieť bližšie, tak je tu aj pani Naďová, alebo ešte povedané, ja neviem, či pripravená, ale ja som aj Píchova, pokiaľ by bolo treba vysvetliť. Takže nech sa váži. Takže predkladacie správe o dôvodové je tam vysvetlené všetko, celá genéza. Aj v zastupiteľstve navrhol, aby sme požiadali krajský úrad o zoznam reštitúcií, ktoré na území Dubravky sú. Dostali sme vtedy takú vágnu odpoveď od úradu, že to tam nejak nie je evidované, ale proste, že... Ale zaujímavé, že vždy, keď sa nejaký konkrétny prípad objaví, tak zrazu už evidencia je a už sa o tej reštitúcii vie. Ja by som len v tej veci poprosil, či by fakt nebolo možné znova požiadať a získať tento zoznam, aby sme sa vyhli takýmto veciam. Pretože my potom tu odsúhlasíme nejaký predaj a prípadne sa vypracuje kúpna zmluva, dá sa na kataster a zrazu sa dozvieme, že je tam reštitúcia a celé toto je neplatné od samého začiatku. Aby sme sa my dneska nedostali do podobnej situácie ako pred 10 rokmi, tak by som navrhoval, keby bolo možné nejakým spôsobom tento zoznam uplatnených reštitúcií získať, aby sa nám toto nestalo, že sa prechylieme. To je len taká moja žiadosť. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec, ja by som chcel povedať, že je to riešiteľné, aby sme takýto zoznam zohnali, len treba povedať, že sa to predávalo napriek tomu, že sa vedelo, že to je reštitúcia. Aj komisie dali stanovisko, akorát zastupiteľstvo to schválilo, takže to nebola, že náhoda alebo nejaká nevedomosť. Aby sme presne teda povedali. Dobre? Nech sa páči, pani poslankyňa Hucovská. Ja by som len rada pripomenula, že ja som raz presvedčila zastupiteľstvo, aby hlasovalo za to, aby sme získali zoznam reštitúcií a že sa to nepodarilo, neviem prečo, ale viem, že som to už raz chcela a že ste sa mi za to postavili, fakt poslanci. Áno, ale čítala som na správe Slovenského pozemkového fondu nejakej výročnej správe, že majú vykonaných 75% reštitúcií. Takže keď vedia, koľko majú urobených, tak musia vedieť, že ktoré že sú to nevykonané. Takže neverím, že sa tá informácia nedá získať a skúsme podľa zákona 211, lebo určite tie informácie sú. Ale to je ako do budúcnosti. Do budúcnosti, áno, dobre. Dobre, ďakujem. Ďalej chcem diskutovať. Nikto končil rozprávu, prosím, návrh komisia. Ja by som sa chcela len spýtať, či tam je správna formulácia, že miestne zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu, alebo či miestne zastupiteľstvo by nemalo schváliť túto transakciu. Ja si myslím, že miestne zastupiteľstvo nemá právo rušiť rozhodnutie súdu. Schváľovať peniaze. Čiže? Áno, tie peniaze z rozpočtu, nie do rozpočtu, z rozpočtu. Na vedomie tu máte veci. Nie, uvoľnenie od peniazy z neziskovky. Veď to sú naše peniaze, ktoré musíme vrátiť. Áno, miestne zastupiteľstvo musí schváliť, verejné na vedomie informáciu musí schváliť peniaze. Áno, tak. To myslím, áno. Veď na to budú aj sa podielať aj mesto, pretože aj mesto to zvrzalo a tam je nejaký podiel z 5 miliónov a niekoľko to bude platiť, to už bude ďalšie pokračovanie. Takže súhlasí, tam treba brať súhlasí s finančnými prostriedkami, berie na vedomie informáciu o vrátení kúpnej ceny a tak ďalej a poté súhlasí s úpravou.
schvaluje úpravu rozpočtu. V súvislosti Budeme dávať rozpočet teda podľa programového rozpočtovania alebo rozpočtového programovania a tam sa určí, čo tie peniaze idú, teraz ja neviem, koľka povedať. Dobre. Takže ešte raz teda uznesenia. Miestne zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o vrátení kúpnej ceny 53 601,54 € s príslušenstvom nezaplatenej kúpnej či neplatnej kúpnej zmluvy číslo 205/98 uzatvorenej medzi mestskou časťou Bratislava Dúbravka a Igorom Hlavem s manželkou. Po B ukladá prednostovi miestneho úradu pripraviť zmenu rozpočtu. Úpravu rozpočtu. V súvislosti... Pripraviť návrh rozpočtu. Zmenu môžete urobiť len vy. Pripraviť návrh zmenu rozpočtu. Dobre. Dobre? Ale taká technická poznámka, na to sa dočíta, že nie 5 miliónov zostáva, ale 5 miliónov sa to len znižilo, čiže 11 miliónov zostane. Tam bude ešte pokračovať, ja som hovoril. Pôvodne hovorili, že až o 16. A teraz to nejako povedali, spravili kompromis, tak dali na 5. Ja neviem, koľko to bude. Ja som ale povedal, že sme museli zaplatiť 1,69 hneď do 3 dní. Takže to máme čistý zisk. Dobre. Takže môžeme dám hlasovať, je to každému jasno. Dobre, dávam hlasovať, dnes za tento návrh uznesenia, dvihne ruku. Zdržal sa nikto, je niekto proti, nikto návrh uznesenia bol schválené.